Dobré ráno. V stredu 24. januára 2024 Božie slovo nachádzame v promliste Timoteovi v 5. kapitole od 3. po 16. verš takto. Maj v úcte vdovy, ktoré sú naozaj vdovami. Ak niektorá vdova má deti alebo vnúčatá, tie nech sa najprv naučia ctiť si vlastnú rodinu a odplácať sa rodičom, lebo to je milé Bohu tá, ktorá je naozaj vdovou a je osamelá, dúfa v Boha a dňom i nocou vytrvalo prosí a modlí sa. Ale tá, čo žije v rozkošiach, je zažíva mŕtva. To im prikazuj, aby boli bezúhonné. No ak sa niekto nestará o svojich blízkych, najmä o členov rodiny, ten zaprel vieru a je horší než neveriaci. Do zoznamu nech je zapísaná vdova nie mladšia ako 60 ročná, žena jedného muža, ak má svedectvo, že robila dobré skutky. Vychovávala deti, bola pohostinná, umývala svetí nohy, pomáhala sužovaným a venovala sa každému dobrému dielu. Mladšie vdovy však odmietni, lebo keď ich zmyselnosť odsudzí od Krista, chcú sa vydať a majú výčitky, že porušili prvú vernosť. Zároveň zaháľajú a učia sa chodiť z domu do domu. A nie len, že zaháľajú, ale aj klebetia sú priveľmi zvedavé a hovoria to, čo nie je potrebné. Preto chcem, aby sa mladšie vydávali, mali deti, starali sa o domácnosť a aby protivníkovi nedávali nejakú zámienku na ohováranie. Niektoré sa totiž už odvrátili a šli za satanom. Ak má niektorá veriaca žena vdovy v príbuzenstve, nech im pomáha, aby cirkev nebola zaťažená a mohla sa starať o tie, čo sú skutočne vdovami. Aké zoznamy máme v cirkevnom zbore? Máme aj my v cirkevnom zbore zoznam ľudí v núdzi, ktorým ako spoločenstvo pravidelne, organizovane pomáhame? Priznám sa, že nepoznám zbor, ktorý má takýto zoznam. Je vôbec dnes potrebný takýto zoznam? Do akej miery sú slova Apoštola Pavla aktuálne pre dnešok? V dobe Apoštola Pavla boli najzraniteľnejšou skupinou v spoločnosti vdovy a siroty. V rímskej ríši neboli žiadne sociálne istoty, dôchodok v starobe, vdovský príspevok či štátom organizovaný sociálny mechanizmus. Akže žene zomrel muž, dostala sa do existenčných problémov, lebo dovtedy bola ekonomicky závislá na svojom manželovi. Jej úlohou bolo prioritne starať sa o domácnosť. Práve od detí sa očakávalo, že sa postarajú o svojich rodičov v starobe. Tie ženy, ktoré boli bezdetné, nemali nikoho, kto by sa o ne postaral. Zrejme bolo takýchto žien v jednom z najväčších miest rímskej ríše v Efeze veľmi veľa. Efez mal takmer toľko obyvateľov ako súčasná Bratislava. A poštol k celej situácii pristupuje systematicky a organizovane. Mladším vdovám odporúča sa znovu vydať. Rodiny vyzýva, aby sa postarali o vdovy vo svojich rodinách a cirkevný zbor vyzýva, aby sa staral o vdovy, ktoré skutočne nemajú nikoho. Timotea vyzýva k tomu, aby ich zapísal do zoznamu. Teda nejednalo sa len o malú skupinku žien, ktorú by si človek dokázal zapamätať po mene ale o značný počet takýchto žien v núdzi. Na druhej strane, takto zriadený zoznam, mohol predchádzať zabudnutiu a zanedbaniu tejto povinnosti. Kto sú ľudia v núdzi v našom zbore? Ako im môžeme pomôcť? Modlíme sa. Drahí hospodine, odpúznám, že myslíme na naše potreby a prehliadame núdzu iných. Pomôž nám milovať blížných aspoň tak, ako milujeme samých seba. Amen. Dnešné zamyslenie pripravil Marek Žaškovský. Vo svojich modlitbách dnes myslíme aj na cirkevný zbor Hontianské moravce. Prajme vám požehnaný deň.